Súperom v predohrávanom 38. kole im bol posledný tým tabuľky FC Nedeť. Po bezgólovom polčase rozhodol o bodoch Tomáš Gunda. Najskôr v 70. minúte z 25 metrov prekonal brankára domácich a o 7 minút dorážkou uzavrel skóre na 2-0. V sobotu 10. júna hostili Baníci súpera z hornej polovice tabuľky Eška Gabčíkovo. Ďalší existenčný zápas začali domáci aktívne. Už v 3. minúte dali gól, ale žiaľ len z postavenia mimo hry. Súper z Gabčíkova v prvej štvrťhodine úspešne odvrátil aj ďalšie príležitosti Hornonitranov. V 33. minúte otvoril skóre dôležitého zápasu domáci Kozák a o minútu pridal hlavou druhý gól Turančík. Za stavu 2-0 sa začal druhý polčas. Po 12 minútach hry bol faulovaný Kopal, ale pokutový kop Turančíka brankár hostí kryl. Ďalšie šance domáceho tímu už zostali nevyužité. Jediná príležitosť Gabčíkova v 84. minúte sa skončila úspešným zákrokom domáceho brankára Bohunského. Baníci zaslúžene vyhrali 2-0. Či im to bude stačiť na záchranu, sa rozhodne v poslednom kole, ktoré odohrajú v Púchove. Počet vypadávajúcich je však stále otvorený.